Zdravím vás. Povieme si ďalšiu perličku, ktorá je v tomto prehnitom štáte, okrem zdravotníctva a všetkého ďalšieho. Takže asi 3 týždne dozadu približne mi zomrel otec, no a otec mal firmu, zablokovali po smrti tieto účty firemné v bankách, no a človek jednoducho, keď nebudem pokračovať v tej jeho firme, tak musím podať daňové priznanie, musí sa uzatvoriť účtovníctvo, áno, musia sa platiť účty, musia sa platiť peniaze za tovar, proste dodávateľom. Dobre, viem to zaplatiť zo svojho, ale zase to nebude sedieť v účtovníctve a zase bude len bordel, budú sankcie, pokuty, penále, ale ide o to, že potrebujem výpisy z účtov pre daňový úrad, takisto na dedické konanie. Idem do bank, ja to chápem, že nemôžem tam vyberať jeho peniaze, alebo mamina nemôže vyberať jeho peniaze. OK, ale prečo nemôžeme dostať výpis z účtu? Daňový úrad potrebuje výpis z účtu, aby vlastne sa mohlo uzatvoriť účtovníctvo a komplet odovzdať, podať daňové priznanie. Volal som tam, že mám písať na centrálu daňového úradu, alebo teda na daňové riaditeľstvo. Samozrejme, je to už skoro 2 týždne bez odpovede, takže seru na mňa. Pridelená notárka, poverená dedickým konaním, nemôže uzatvoriť a urobiť dedické konanie, pretože nemá výpisy z účtu. Banky nám nemôžu dať výpisy z účtu až po dedickom konaní. Tak kurva, čo tu mám v tomto štáte robiť? Začarovaný kruh a nebudem mu slušný, pretože idem do banky, pošlu ma preč. Na daňovom úrade sú ticho, notárka ma pošle zase do banky, z banky ma pošlu zase preč. Tak kurva, kde mám zohnať výpisy z účtov? To mi niekto, prosím vás, povedzte, lebo ja fakt už nemám čas. Hej, sa blížia tie termíny proste, čo sa treba všetko uzatvoriť, vybaviť. A kde mám zobrať výpisy z účtu? Keď v banke mi ich nechcú dať, nemôžem uzatvoriť účtovníctvo, podať daňové priznanie, nemôžem vybaviť dedické konanie, lebo nemám výpisy z účtu. Výpisy z účtu mi nedajú, lebo účty sú zablokované, až pokým neprejde dedické konanie. Celý život tam môžete platiť proste milióny, potom keď dostanete rakovinu, tak sa na vás vyserú, dajú vám najväčší odpad. A toto chce jedine tento štát, proste plate, potom zomrite a dajte nám svätý pokoj. Hej, ešte aj po smrti budete mať s týmto štátom len opletačky a problémy.